Ja si vážim mojich kolegov, že si spomenuli na mňa a že aj so škrabočkou? Krabočka. Aj slovenčina sa zmenila medzi. Aj so škrabočkou ma uhádli, čo je veľká čest. A najmä ďakujem mojej zácnej kolegyni, ktorá medzi toľkými chlapmi ma uhádla. Ja mám pocit, že to ma Zdenka uhádla. Prepáčte, že jasne. Podávate sa. Radi sa vzdávame to tom. Ona už tým dlhým úvodom smerovala ku mne. Tak bolo to úplne jasné, ale zasa ten potlesk samozrejme bol veľmi úprimný a nie len preto, že vás ľudia dlhšie nevideli. A naopak možno práve z toho vyvstáva otázka, že kedy vás opäť uvidia. Neviem. Na 1. mája. Môže byť. Čo 26. júna? Máte voľno? No má. Dobre, píšte si. 7. september? Má. Dobre. Medzi 6. a 9. Medzi 6. a 9. Dobre. Vyšlo, ňo? Dobre. Tak sme to... Prečo ste použili slovo ňo?